sa mohol stať lepším. Budem vás celého pohľadne. A na oplátku aj vy musíte dať do hudby všetko. Musí tomu najskôr sám uveriť. Ja končím. Vôbec ma to nezaujíma. Nevzdávaj sa svojho sna, Matie. Bež! Utekaj! Príbeh mladého muža zo skromných pomerov, ktorý má životnú šancu využiť svoj hudobný talent. Emócie musia byť pravdivé a hlboké. Všetky vaše obavy, vašu bolesť musíte vyjadriť hudbou. Na dosah ruky. V premiére. V pondelok o 20:30 v Európskom kine na jednotke.